Dobrý deň, pane. Dobrý deň. Chcel by som zaplatiť tento šek za elektrínu a poinformovať sa o tej najnovšej možnosti hypotéky. Ale veď chýbajú vám tu viaceré údaje, tak ražte si ich prosím vyplniť. Ja to zaraz vyplňovať nebudem. Kde, prosím? No predsa tuto a tuto. Prepáčte, nemám žiadne pero, ani tu žiadne nevidím. Ale veď ho máte rovno pred nosom, tak si prosím vás otvorte oči. Čo ste slepí? Ospravedlňujem sa, nevšimol som si ho. Mám to dobre? Dobrý deň. Dobrý deň, milostivá pani. To je dusno. Vráťte sa preč. Ja sa tiež ponáhľam. Odstúpte si. Nech sa páči, čo si děláte. Ja by som potrebovala expresne podporovať balíček, nech sa páči. Tuto mám aj sprievod, nie je mi tu všetko jasné. Prosím vás, pomôžete mi? Áno, samozrejme. Ďakujem veľmi krásne. Taká milota úsvitosť sa dnešnej doby len tak nevidia. To je len čísielko banky, ak dovolíte, tak vyplniť za vás. Ďakujem krásne. Je to v poriadku, môžete ísť. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia. Ste ešte stále tu. Šťastie, že som si vzala auto, nejako sa rozpršalo. Ďakujem veľmi pekne. Vlak mi ušiel, a ďalšie môžem čakať 3 hodiny.